Dobre, idem na tú záverečnú tému, na tú v podstate ústrednú tému, ktorú som chcel otvoriť. A to bude také veľmi osobné teraz. Na pozadí Wittgensteina vám teda budem hovoriť o jednom svojom presvedčení, ktoré sa viaže na umenie, umeleckú tvorbu, filozofickú tvorbu. Ja teda budem hovoriť hlavne o umení a filozofii, alebo usúsťažňujem to najmä k umeleckej tvorbe a filozofickej tvorbe. A mám dokonca dojem, že je to presvedčenie, ktoré som možno že svojho času potenciálne mohol vybudovať na Wittgensteinových záveroch. Dokonca nielen na Wittgensteinových záveroch, ale aj na trajektórii mojej osobnej skúsenosti s Wittgensteinovou filozofiou. Dokonca možno aj s iným dielom, konkrétne by to mal byť Stalker od Tarkovského. Prípadne inšpiratívnym pozadím pre takéto presvedčenie, ktoré vám teda chcem nejako vysloviť a vysvetliť, mohla byť aj logika úvah, alebo implicitná rovina estetického myslenia Immanuela Kanta, ktorého už poznáte, alebo ktorú už poznáte, prípadne Artura Schopenhauera a najmä ich úvah o genialite. Bude to aj pre vás taký podnet pre premýšľanie, sami s ním nejako možno teoreticky vynaložíte, že budete si klásť tú otázku, že dáva mi to zmysel, nedáva mi to zmysel, do tej miery s tým súhlasím, do tej miery s tým nesúhlasím, ale podľa môjho teda presvedčenia, ktoré som mimochodom domyslel minulý rok počas príprav na túto hodinu a možno aj tento rok čiastočne, to presvedčenie pracovne nazývam mystika umenia. Ono dokonca by sa dalo akoby aj tu zapojiť slovičko, aj keď sa mi to nechce urobiť, slovičko ezoterika. Ono to slovičko už je celkom pošliapané, ezoterika, ale v podstate to bude upriamenie možno pozornosti na silný ezoterický, povedzme, aspekt umeleckej tvorby a filozofickej tvorby. No a to presvedčenie, ak by som mal teda naformulovať v nejakej funkčnej skratke, tak to presvedčenie je presvedčením vlastne o tom, že o hodnote, respektíve ja zámerne nebudem skloňovať slovičko hodnota, ale slovičko pôsobivosť alebo vzácnosť, čiže o pôsobivosti alebo vzácnosti umeleckého filozofického diela rozhoduje, alebo prinajmenšom spolu rozhoduje to, kto vytvoril to dielo a s akým prístupom, s akou duchovnou výbavou to dielo vytváral. A je to vlastne inak, keď si pamätáte na tú prednášku Schopenhauerovi, tak ja som vám tam uviedol teda v tej prednáške, že umením a filozofiou nie je možné klamať. Že to akoby autor nemôže oklamať v rámci procesu tvorby. To znamená, že je mimoriadne dôležité to, s akou duchovnou výbavou, kto a s akou výbavou, s akým možno očakávaním, s akým prístupom vlastne prevádzkuje tú umeleckú či filozofickú tvorbu. Tak ja vám prečítam možno taký, povedzme, teoretický základ tohto presvedčenia u Ludwiga Wittgensteina, že na čo možno vlastne budovať tieto úvahy. Wittgenstein sa vyjadril, že či budem pochopený alebo ocenený typickým západným vedcom, je mi ľahostajné, pretože nerozumie duchu, v ktorom píšem. A teraz si všimnite, keď sa pri tom pristajeme, že čo to vlastne znamená nerozumie duchu, v ktorom píše. Sú to vlastne tie myšlienky, ktoré sú vyslovené? Keď si to požičiam a uplatím to na umelecké diela, na umenie, čiže nejde vlastne o to, ako je dielo akoby uspôsobené, alebo aká je, povedzme, ideová rovina toho umeleckého diela. Ale ide o to, v akom duchu sa prevádzkuje tá príslušná umelecká tvorba. Chápete? Tu je vlastne dôraz na niečo iné, na duchovné parametre vlastne tej tvorby. A podľa tohto môjho presvedčenia je to vlastne tak, že toto je mimoriadne rozhodujúce pre, ak nebudem používať slovo hodnota zámerne, tak poviem pôsobivosť, alebo pôsobnosť, alebo vzácnosť konkrétnych diel. Tam sa vlastne, a pritom sa rozhoduje o tom, či to dielo vlastne má akoby potenciál, alebo nemá potenciál. A že dokonca viem si predstaviť, že to ide akoby, alebo že by som vedel s tou teóriou ísť tak ďaleko, že by vlastne to dielo mohlo byť mimoriadne pôsobivé bez ohľadu na to, aké je posolstvo toho diela, povedzme. Aká je ideová rovina toho diela. A teraz, inak mimochodom vám poviem, že ja pritom nemám na mysli akúsi samozrejmosť, podľa ktorej je alebo zvykne byť génius autorom geniálnych myšlienok alebo geniálnych riešení. Lebo to je akási, tak povedať, samozrejmosť, nie? Že génius z času na čas, alebo vždy, alebo takmer vždy, prichádza s nejakým geniálnym riešením, s nejakým geniálnym novým, povedzme, riešením, hej? Alebo veľmi prínosným, veľmi inšpiratívnym a tak ďalej. Toto tu vlastne
akoby je tak povedať samozrejmosť. Ja vlastne pri tomto mám na mysli predstavu, že výsledné dielo akoby uchová alebo dokonca zdedí, s úvodzovkami zdedí, ešte lepšie možno povedané, podrží duchovnú hodnotu a duchovnú mohutnosť tvorcu a jeho prístupu k tvorbe. V tom je akoby to zázračné a ezoterické vlastne akoby, že to dielo vďaka tomu prístupu, vďaka duchu, ktorý ho vlastne vytvára, sprevádza vlastne to dielo, hej, na ceste k jeho životu, k jeho vytvoreniu, že vlastne ono to podrží, že ono to vlastne akoby zázračne podrží. A že toto je vlastne niečo, čo sa nedá oklamať. A to, čo vám teraz hovorím, ono to vlastne je niečo, čo je akousi kontrastnou pozíciou voči Walterovi Benjaminovi. Walter Benjamin napísal približne v týchto časoch. Volá sa to umelecké dielo vo veku svojej technickej reprodukovateľnosti. To je inak mimoriadne významná estetická teória, ktorá vlastne dala na vedomie, že dielo, zjednodušene akoby povedané, ten hlavný moment akoby je, že dielo kvôli reprodukcii stráca svoju auru, stráca svoju vlastne jedinečnú auru. Inak počujte, aj na tej Benjaminovej teórii rozhodne je veľa mystického, akoby, chápete? Možno tiež by sme mohli uvažovať až dokonca ezoterická v určitom zmysle, povedzme, ale zatiaľ, čo Benjamin predpokladá, že ona sa stráca, vytráca, tak tu tento postoj predpokladá, že to umelecké dielo, alebo ak chceme požičať si to slovíčko aura, tá aura umeleckého diela, ja som skôr hovoril o pôsobivosti, pôsobnosti, vzácnosti, ale na chvíľu používajme slovo aura, že tá aura prežije, tak povediac, dokonca aj niekoľkonásobné reprodukcie, že dokonca zvládne aj preklad jazykový. Dokonca inak ešte nepriamy súvislosť s touto teóriou vykazuje Wittgensteinov záver. On to tak hovoril o filozofickej tvorbe, myslím, že budem teraz voľne parafrazovať, som si spomenul na svoju myšlienku, že tá filozofická práca sa dá meriať podľa toho, akoby, alebo ten výstup, ten výsledok sa dá, alebo mal by sa meriať podľa toho, koľko tá práca stála. Samozrejme nemá na mysli peniaze. Čo preto akoby urobil, aby vytvoril to dielo? Takisto napríklad mňa vôbec neprekvapilo, že keď som začal sa zaujímať o Wittgensteina, a teda nie len o jeho filozofiu, ale aj o osobnosť Wittgensteina, v kontexte týchto mojich úvah a tohto presvedčenia mňa vlastne vôbec neprekvapilo, že aké boli okolnosti jeho vzniku. Že Wittgenstein ho išiel písať, to som vám stihol povedať na minulých hodinách, Wittgenstein ho išiel písať na front prvej svetovej vojny, pričom vôbec na to nebol odkazaný. Lebo som vám to stihol povedať tak voľne, že mohol to dielo písať naozaj s vyloženými nohami na stole, nechať sa obsluhovať, proste pochádzal z neuveriteľnej bohatej rodiny. On sa napriek tomu z existenciálnych dôvodov rozhodol teda vstúpiť na front a tam písal svoje dielo. Čiže akoby rozumiete, mne to dáva zmysel. Pritom som si možno viac, nechcem povedať, že úplne na novo, ale možno viac a o to väčšmi vlastne teda uvedomil, že ako veľmi je rozhodujúca práve táto otázka a otázka prístupu k tej tvorbe. Dokonca ja si neodpustím poznámku, a to bude taký malý návrat ku Kantovi, ale v podstate budem hovoriť v duchu nielen Kantovej teórie, že veľmi kľúčovou, alebo za veľmi kľúčovou považujem práve otázku, či to dielo vzniká zo zištných dôvodov alebo z nezištných dôvodov. Tá zvláštnosť tej sféry, najmä umenia a filozofie, možno najmä, sa týka toho, že tam sa to vlastne akoby nedá oklamať. Aj keď možno niekedy by mohol existovať taký predpoklad, že však ale veď to je jedno, teraz toto tu nikto akoby nevidí. Aj ten proces tvorby, ako kto z nás má možnosť pozorovať, mal možnosť pozorovať proces tvorby geniálnych diel, no asi málo kto z nás. Rozumiete, ako myslím, napríklad z dejín umenia, pri nežijúcich už autorov. Ale dokonca si predstavme, že aj keby sme pozorovali autora, toto som treba spomenul v tej prednáške k Schopenhauerovi, že skúsme si predstaviť, že pozorujeme niekoho počas tvorby a pri tvorbe, tak to my asi hneď automaticky bezprostredne nemáme prístup k tej informácii. Či to tvorí preto, lebo chce byť slávny, chce zarobiť peniaze, alebo to robí preto, že chce vytvoriť to dielo. Že to je jeho cieľ vlastne. Že má, tak povediac, úprimný záujem len o vytvorenie diela, Skúsme si predstaviť, alebo teda položte si vy sami otázku a sami sa mi môžete odpovedať. Ja sám inak budem rád, ak o tomto mojom presvedčení budete premýšľať. Nech ho vyhodnotíte akokoľvek, to je na vás samozrejme. Lebo vy budete mať možno trošku iný názor.
Možno budete mať úplne iný názor, to je v poriadku. Ja si pamätám, že moja skúsenosť s Wittgensteinom bola práve taká, že mňa nezaujali jeho myšlienky. Najskôr teda. Ja som počul vlastne tak, ako ja som vám na minulej hodine aj citoval teda z logicko-filozofického traktátu, ja som počul tie myšlienky a tie myšlienky boli pre mňa mimoriadne zaujímavé. A dokonca, predstavte si, ja som ich počul, ja som im nerozumel, alebo takmer vôbec som im nerozumel pred tými 15 rokmi a napriek tomu ma to zaujalo a odtedy som vlastne začal si listovať, vtedy som začal študovať Ludwiga Wittgensteina. Že toto je vlastne jedna akoby situácia. Takú podobnú situáciu, trošku, ale zo sveta umenia teda, som zažil práve pri diele Stalker, kde, teraz vám poviem niečo, čo by bola znova akoby poznámka pod čiarou, alebo niečo v zátvorke, tak povediať, že pre mňa je tiež vlastne akoby posvetné to dielo. A nemyslím to teraz naozaj takom tom prvom plánovom význame, že je tam tematizovaná viera, čo mimochodom je. Ale ja to nehovorím preto. Ja teraz nemám na mysli akoby tento aspekt. Pre mňa je posvetné preto, lebo mám dojem, že nech by sa dialo v tom filme čokoľvek, než by bol natočený nejaký iný záber trebárs a použitý iný záber vo výslednom diele, než bol. Než by bola použitá, iná strihová logika a tak ďalej. Mám dojem, že to dielo by vlastne, že by mnou dokonca dokázalo pohnúť rovnako. Tým vysvetlením nie sú geniálne idei Tarkovského filmu. Nie sú geniálne riešenia, strihové, kamerové, otázka tempo, rytmu a tak ďalej. Možno aj, ale pre mňa je to posvetné dielo práve preto, že stál pri jeho zrode a že jeho autorom práve Tarkovský so svojou duchovnou výbavou rozhodlo o tom, že to dielo vlastne je znamenité, že to dielo je pôsobivé, že to dielo dokáže nami tak výrazne pohnúť, ako pohlo napríklad mnou. A ja to hovorím pracovne, označujem ako mystika umenia. Je to vlastne predstava, že to umelecké dielo môže fungovať, alebo teda funguje a pôsobí a pohne recipientom aj preto, dokonca v niektorých prípadoch ja si dokážem predstaviť iba preto, že ho vytvoril génius. A ja mám pocit, že akoby toto je práve niečo, na čo sa v podstate zabúda. Lebo my často sústredíme pozornosť trebárs len, a to nechcem povedať teraz, že len, aj to znova dávam do úvodzoviek, ale my sústredíme pozornosť na ideovú stránku umeleckého diela. Na otázku miery geniálnych riešení vlastne toho umeleckého diela. A táto téma mimochodom logicky ústi k tejto predstave, ktorú vám chcem povedať. Skúsme si predstaviť, že môže byť pre nás pôsobivý, že môže nami tak povedať spohnúť umelecké alebo filozofické dielo aj v prípade, že je nevydarené. Immanuel Kant mimochodom jednak predpokladá možnosť nevydareného umeleckého diela, génia, predstavte si. Kant neskloňuje pojem nevydarené umelecké dielo, on predpokladá možnosť existencie umeleckého diela bez vkusu. Akoby môže vzniknúť, nebudem to teraz otvárať, veľká téma mimochodom vkus, Kant a ja som sám analyzoval tú tému, ale že podľa Kanta môže vzniknúť dielo, ktoré je dielo génia, ale je nevkusné. A teraz, čo to znamená? Kant predpokladá, že dielo génia je exemplárne, to ste si možno prečítali v tom texte, ktorý som vám poslal. Čo to znamená exemplárne? Znamená, že je následovania hodné, že je vzorové. No, dobre, ale predpokladá aj možnosť diela génia bez vkusu, čo ja komentujem, alebo dovolil by som si teda tvrdiť, že takéto asi diela nebudú exemplárne, takéto diela nebudú následovania hodné. Ale predsa budú diela génia. Rozumiete, ja vám to zámerne hovorím, to je iná poloha toho, že pozerám sa na dielo, nerozumiem mu, alebo vo veľkej miere mu nerozumiem a predsa mnou dokáže pohnúť. Inak, mimochodom, ja si ešte pamätám, neviem, či vám som to vravil na ČSFD, na stránke ČSFD, lebo možno aj tento komentár, už neviem koho, ale pamätám si jednu vetu, ktorá možno tiež bola potenciálne akýmsi podložím tohto môjho presvedčenia, že tam niekto napísal k Stalkerovi, to bolo, že neviem, o čom ten film bol, ale viem, že som z neho nemohol spustiť oči. Čiže znamená to vlastne, a mimochodom, že dielo nami môže pohnúť, osloviť nás mimoriadne aj v takom prípade, ak sme ho interpretačne neuchopili. Pričom platí, že nereagujeme pritom na povrchovú stránku diela, na jeho lesk, na jeho farebné zladenie, na jeho pôsobivé tvary a podobne. Ani nezohľadňujeme pôsobivé kontexty diela a jeho miesto v dejinách umenia alebo sveta umenia.
No, sympatizujúc s Kantovou teóriou umenia, veľmi rád opustím napríklad niečo, čo ešte nepoznáte, napríklad inštitucionálnu teóriu Danta a Dickyho, v akejsi nezjavnej alebo menej zjavnej súvislosti s mojím presvedčením môžem teda pripomenúť, že o hodnote diela krásneho umenia podľa Immanuela Kanta, respektíve podľa implicitnej roviny a logiky úvah Immanuela Kanta, nijako nerozhoduje kultúrna inštitúcia, ani svet umenia, ani teoretická reflexia umenia, alebo teoretici umenia, ale o nej rozhoduje génius. A to nie je deklaratívne teoreticky, to znamená, génius ukáže na svoje dielo a povie, že toto dielo je geniálne. Nie. Rozhoduje o tom svojou umeleckou tvorbou. Toto nám vlastne akoby naznačuje, alebo k tomu, podľa môjho názoru, nás vedie, alebo môže viesť to čítanie Kantových slov. Ja som položil otázku, že kde všade môžeme nájsť nejakú oporu vlastne tohto tvrdenia. Rozumiete, keď chcem tvrdiť to, čo tvrdím teda, to presvedčenie, tak v podstate dalo by sa, preto som veľmi zámerne, veľmi opatrne volil slovičko budovať. To presvedčenie by sa dalo budovať na tom, že pozrime sa napríklad, ako uvažuje, a mimochodom nie len Kant, o vzniku umeleckého diela. On neuvažoval tak, že vznikne umelecké dielo a teraz ešte musia prísť teoretici, recipienti, rozumiete, a inštitúcie trebárs, kultúrne. Nie. Geniálne dielo je dielo génia. To nie je slovná hračka, ale to geniálne dielo by vlastne bolo geniálne. Mimochodom, ja som sa svojho času venoval podrobne analýze tejto témy a aj v prípade, že by to bol na opustenom ostrove génius, ktorý vytvára dielo. To sú inak obrovské otázky mimochodom. Viete, že kedy a čo rozhoduje o tej hodnote a na základe čoho a tak ďalej. Tak, ale kantovsky je to vlastne jasné. Keď sa na to pozrieme cez prizmu Immanuela Kanta, odpoveď na tú otázku je, že dielo je geniálne preto, lebo jeho producentom je génius. A teraz idem ešte ďalej a to bude znova návrat k Wittgensteinovi a to bude možno taký veľmi, taký ešte akoby presvedčivejší pôdorys pre možnosť takéhoto konštatovania a týka sa vlastne jedného rozhovoru medzi Wittgensteinom a myslím, ak si dobre pamätám, bol to Engelmann, rakúsky architekt. Teraz už neviem, či sa rozprával, alebo si vymieniali nejakú korešpondenciu, ale bol to proste rozhovor o jednej konkrétnej básni konkrétneho autora, myslím, že išlo o Ludwiga Uhlanda. Pri ocenení istej Uhlandovej básne Wittgenstein vysvetľuje, že, a to bude citát, ja ho budem prekladať z češtiny, keď sa nesnažíme vysloviť to, čo je nevysloviteľné, nič sa nestratí. Toto nevysloviteľné je ale nevysloviteľne obsiahnuté vo vyslovenom. Ešte raz, keď sa nesnažíme vysloviť to, lebo ten autor v tom konkrétnom diele sa to nesnažil, viete. A myslím, že to bolo tak, že Engelmann to ocenil a Wittgenstein mu dal za pravdu a dal mu za pravdu slovami, keď sa nesnažíme vysloviť to, čo je nevysloviteľné, nič sa nestratí. Toto nevysloviteľné je ale nevysloviteľne, čiže nevysloviteľným spôsobom by som mohol povedať, obsiahnuté vo vyslovenom. Ale čo je na tom akoby, povedzme, inšpiratívne, alebo povedzme v určitej miere súvisiace s tým môjim presvedčením je to, že to je podobne, ako keď ja vám hovorím, čo si teraz o tej mystike umenia a filozofie, že vlastne akoby niekto by si povedal, ale to je úplne jedno, to tam nebude v tom diele. Viete, že či ten autor to robil tak, či onak, či to robil proste, hej, akože. Ale tu tiež vlastne Wittgenstein akoby predpokladá, že sa predsa len nachádza čosi, čo tam akoby tak nejak evidentne alebo fakticky nie je. A môžeme sa pritom nazdávať mimochodom, že nevysloviteľné, ktoré je obsiahnuté vo vyslovenom, sa nám Wittgensteinovským spôsobom ukazuje. To je téza, s ktorou pracujem teraz. To znamená, že pravdepodobne je to téma Wittgensteinovho alebo Wittgensteinovského, ak chceme, ukazovania. Pamätáte si, ja som vám to na minulej hodine povedal, že traktát vlastne predpokladá, povedal som to podobne, ale myslím, Anthony Grayling to hovoril, že predpokladá dichotómiu medzi tým, čo sa hovorí a čo sa ukazuje. Čiže ono to môže byť vlastne podobne, ako keď sa ukazuje mystično podľa Wittgensteina, lebo Wittgenstein, povedal som vám to na minulej hodine, predpokladal, že mystično jestuje, ale nie je možné ho vysloviť. Ono sa ukazuje.
No, čiže považujem za otázne, či môžeme moje vyššie vedené presvedčenie o mystike usústiažniť s témou Wittgensteinovho, respektíve Wittgensteinovského ukazovania. Hej, to by bola samo o sebe téma. Je však nesporné, že Wittgenstein v súvislosti s Uhlandovou básňou podobne predpokladá, že v diele je čosi nezjavné. Nazdávam sa tiež, a to vám chcem aj akoby pripomenúť a počiarknúť, že tá téma ukazovania síce je širšia, alebo dokonca viac vrstevná, viac aspektová, tá téma ukazovania vo Wittgensteinovej filozofii, ale nazdávam sa, že vysvetliť by sme ju mohli pomocou, alebo aj za pomoci myšlienok, ktoré som koncipoval pred niekoľkými rokmi. Nebude to snaha definovať a pomenovať aspekt ukazovania, ale snaha ukázať, alebo čiastočne poukázať na mechanizmus ukazovania vo Wittgensteinovej filozofii. No ešte raz, lebo toto bude niečo podobné, trošku teraz také, že ak ste sa pred chvíľou niektorí tak pousmiali, že niekto z vás by mohol položiť otázku, ako to Wittgenstein myslel s témou ukazovania. Ja sám mám pri tom otázky mimochodom. Takéto otázky, že čo všetko tam spadá. A teraz, že niekto by mohol povedať, prepáčte, spomínali ste tému ukazovanie, ako to Wittgenstein myslel? A ja som totižto pred rokmi uvažoval, že odpoveď na túto otázku by sa dala ukázať. Ako Wittgenstein myslel ukazovanie, sa vám pokúsim teda nie zadefinovať, pomenovať, ale skôr ukázať. To je jedna rovina. Hej? Čiže ukážem vám zmysel, alebo význam, alebo mechanizmus, ak by sme chceli, ukazovania u Wittgensteina. A teraz, najskôr, skúsme si predstaviť, že by sme koncipovali otázku, že by sme položili otázku, v intenciách hraného Wittgensteina, teda ale nezmyselnú otázku. Vy už viete, čo to je nezmyselná otázka. A tá otázka by mohla znieť napríklad, aký bol Ludwig Wittgenstein ako náboženský človek? To je nezmyselná otázka v intenciách traktátu. Aj keď je to otázka mimochodom pre mnohých. A je to aj otázka pre mnohých filozofov. Aký bol Ludwig Wittgenstein ako náboženský človek? Áno, takáto otázka je nezmyselná nielen z kontextuálnej roviny jeho traktátu, ale je nezmyselná aj preto, lebo v traktáte, konkrétne v paragrafe 6.5 dáva na vedomie, že k odpovedi, ktorú nemožno vysloviť ani otázku. Hej, to je záver, ktorý mimochodom sa nachádza v závere traktátu. Už takmer niekde tie posledné priečky toho rebríka, tie najvrchnejšie. Ukázať, svojho času dal som na vedomie, že, nehovorím, že to je citátom, tak možno vám to parafrazujem, ukázať, respektíve čiastočne poukázať na náboženský rozmer osobnosti Ludwiga Wittgensteina by sme mohli napríklad pripomenutím alebo upriamením pozornosti na dedičské konanie. Na konkrétne dedičské konanie, ktorým sa mal Wittgenstein, to som vám už možno spomínal, stať jedným z najbohatších mužov v Európe. Všimnite si teraz, ja nejdem vlastne tou cestou nejakého teoretického definovania, náboženského rozmeru vlastne Wittgensteina ako osobnosti, ale ja to skôr urobím tak, že vám vlastne pripomeniem konkrétnu situáciu zo života, že ju dokonca vlastne tak povedať vyobrazím. A to situáciu z dedičského konania Wittgensteina, teda nielen Wittgensteina, oni som vám vravil, že bola početná rodina Wittgensteinových. No a prečítam to, je to citát Rea Monka a skúsim to rovno aj preložiť do slovenčiny. Do mesiaca po svojom návrate sa ale celého svojho dedičstva vzdal. K znepokojeniu svojej rodiny a k úžasu ich právneho zástupcu previedol podiel, ktorý mu pripadal na svoje sestry Helenu a Herminu a na brata Paula. Ostatní príbuzní, medzi nimi aj strýko Paul, nemohli pochopiť, prečo jeho súrodenci peniaze prijali. Nemohli pre neho azda aspoň potajme nechať niečo stranou pre prípad, že by svoje rozhodnutie neskôr ľutoval? Títo ľudia, napísala Hermina, ale nemohli vedieť, že práve túto možnosť chcel jej brat celkom vylúčiť. 100-krát sa chcel uistiť o tom, že je vylúčené, aby mu akákoľvek čiastka v akejkoľvek forme ešte patrila. A k zúfalstvu notára, ktorý darovací úkon realizoval, sa k tomu znovu a znovu vracal. Notár nakoniec videl, že mu neostáva nič iné, než Wittgensteinové prianie do písmena splniť. Tak teda skutočne chcete spáchať finančnú samovraždu. Povzdychol si. A k tejto zmienke teda o jeho rozhodnutí teda v súvislosti s dedičstvom, by som rád podotkol ešte jedno svoje osobné presvedčenie, ale pozor, toto už nebude ukázanie, toto už bude zadefinovanie akoby čohosi, že ja sa akoby neviem, alebo nechcem zbaviť pocitu a presvedčenia, že
že toto gesto Ludwiga Wittgensteina bolo gestom náboženského pôstu.